Začnem teda úplne od piky. Na rande ma pozval Baky Sadiky. Viete, že som roduverný Rusín, s chlapmi teda boskávať sa musím. Úvod prosto skvelý bol, víno, jedlo, bosk a ruža. Keď už som však dojedol, prišli strasti starého muža. Tak postav sa, kážem svojmu údu, keď hovoríš so sudcom najvyššieho súdu. Ho, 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 či, ja som sudca, to či. Nahnevaný Baky začal spratávať na stole. Tak vravím, nech dáme aspoň rúška dole. Keď som ale videl tú urazenú formu, tak som na ňo skríkol, zvelečte uniformu. Ho, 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 či, ja som sudca, to či. Jeho reakcie boli bezcitné, bosky, stisky, vášeň, všetko nulitné. Tak vravím, opúšťam tento pajzel a ty pôjdeš do basy, ty hajzel. Ho, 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 či, ja som sudca, to či. A tak doma spokojný, sám so sebou sa hrám, veď predsa, keď chcem, všetko vždy vyhrám. Ho, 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 či, ja som vyhrám.